víc mě baví nosit víc. Víc tě to nutí dávat pozor a 2 metry před tebou je celý tvůj svět. Ja som ten film Sloboda pod nákladom robil hlavne preto, lebo som miloval práve toto remeslo nosické, lebo mňa ako mladého človeka formovalo. Ťažko si predstaviť, že človek môže byť slobodný pod takým ťažkým bremenom a šlápe celý deň na chatu. Pamätám si, keď som si dal tú prvú krošnu na chrbát, že čo som cítil, že vôbec neexistuje, že dojdem do cieľa, ale človek potom nejakým spôsobom aktivuje sily, nastaví si hlavu, mysel a nikdy sa nestáva nosičom, že by do toho cieľa nedošli. Ja som začal nosiť na zbojnickú chatu v roku 1977. V tých rokoch som spoznal aj Viktora Beránka, ktorý je hlavnou postavou tohto filmu. V roku 1978 nás pozval Peťo Rajec, bývalý chatár na chate pod Rysmi, keď zrekonštruoval túto chatu na jej odozdávanie a takú vlastne oslavu. Odozdal chatu aj Viktorovi Beránkovi. To znamená, že Viktor Beránek je už skoro 42 rokov chatárom na chate pod Rysmi. Toľko sa aj poznáme. Toľko rokov sme aj kamaráti. Takže 3. septembra roku 69 som šel poprvne z Vinášku. A to som tehdy měl. A 13. septembra máme narodeniny, takže za 10 dní som měl 18 rokov. Nosí teraz už 50 rokov, ide mu na 70 a nosí stále. Stará sa o tú chatu, čo je pre mňa absolútne neuveriteľné, že v tomto veku dokáže človek vyniesť na chatu, variť na chate, starať sa o ľudí, zniesť odpadky z chaty. Tak, tu doprostred je to. Tak, správne. Skočil som dole. Ja som o Viktorovi začal točiť niekedy možno pred 20-25 rokmi. Mal som takú celkom zlú kameru. Tej sme nakrúcali ešte 4 ku 3. To Vinášku nesmíš človeku udelať. Nejaký kiks, nebo by ho to stáhlo dolu. Zažili sme spolu neskutočné, ale fakt, že neskutočné príhody. Jopi! Sme tu. Pri jednom nakrúcaní mal asi 90 kg a hovorím, Viktor, vyšiel by si aj touto stenou hore? A Viktor sa pozrela s tou Vinaškou, vyliezol taký horolezecký kút. Chodil som s ním, keď šiel vo vichrici na chatu a rozpadla sa mu vynáška. A ja som ho nakrúcal a teraz mám mu ísť pomôcť. Chodil som s ním na otváranie chaty, keď prvýkrát otváral chatu, jak otváral okenice a tešil som na to, že ďalších 4,5 mesiaca bude na túto chatu nosiť. Let, tak to bude veselé.
Tí první vynášky, to je pocit taký božský, jak když jdeš do nebe. Jak stěhovavý vták, když se vrací naspět. Pre něho to bylo slobodné královstvo, královstvo rysí, na které se stále těšil. Se musí otevřít okenice, aby bylo světlo. Potom je dobré hned zatopit, protože to dost dlouho trvá, než se vyhřeje chata. Čau chatka, vždycky řeknu. Konec zimního spánku. Konec zimního spánku. Potom je zapotřebí rychle začít kopat, odhazovat sníh, který je vlastně tu kolem chaty a zatýká do chaty voda. No a potom je zapotřebí odházet ještě další okna, které jsou zasypané sněhem, postavit čaj, začít dělat debordelizaci chatě. Už je zapotřebí nosit, přichází první turisti, vlastně už jedeš, 5 měsíců v kuse se nezastavíš. Nemáš minutu volna. No, světlo. Keď v roku 2000 zasiahla chatu lavina, Viktorovi všetci sme utekali na chatu, aby sme tú chatu nejakým spôsobom sa snažili zbaviť toho snehu. Toto bolo naozaj smutné nakrúcanie, keď vyberáte spacáky a našťastie na tej chate vtedy nikto nebol. Viktor vtedy chcel dostať chatu na iné miesto, ale zrekonštruovala sa chata tak, ako chata teraz stojí. No, poďme. Počkaj, ešte teraz. Tí trosky tej chaty byli roznesené až tam, ale na husto, jak když řeka teče a prostě bere trámy, sklenovatu, terpapír, plechy, okenice, všecko bylo naskladané takto po celej tej doline, ale jenom v dráhe tej lavine. Ona dělala také esičko, jako kdyby trošku. Hej. Viktor bol vlastne aj iniciátorom prvých pretekov, ktoré nazval Sherpa Rally. Bolo to v 85. roku, zúčastnilo sa 8 nosičov. Viktor samozrejme vtedy vyhral, lebo bol v najlepšej kondícii. Nosické preteky Sherpa Rally sa konali odtedy každý rok. Každý rok sa postavilo množstvo mladých nosičov na štart a robili sa vždycky vynášky na nejakú chatu. Pre mňa bola vždycky tá zbojnická chata, taká srdcovka. Bohužiaľ aj tá vyhorela a v roku 1998 sa vlastne nosiči združili a pomohli vyniesť náklad práve na zbojnickú chatu. Ideš? Stále sa! Keď už sa chata dokončovala, boli ďalšie preteky, kde sa vyniesol náklad pre túto chatu. Trasa vede odsúť na zbojnickú chatu, muži nesol 60 kg, devčatá nesol 20 kg. Thank you.
dobrý. No chyba, pohova, človeče. Kúsok si chyba. Si ho malo pozdúbal. Vieš čo? Ráda, poďte. Časem 1 hodina 40 minút, 0,0 sekúnd, se umístil Ďuro Petranský ze Zbojníckej chaty. Tam som práve zachytil a boli to vlastne aj posledné zábery Juraja Petranského, ktorý bohužiaľ o niekoľko mesiacov zahynul vo Vysokých Tatrách pri Vinaške v lavíne. V roku 2002 sa robil na jeho pamiatku prvý ročník nosických pretekov so 100 kilami na Zámkovského chatu. Bol to Ďuro Petranský, ktorý sa žial pred dvoma rokmi v marci odtiaľto z hrebienka vydal na svoju poslednú vynášku, ktorú žiaľ už nikdy nedokončil. Rozhodli sme sa venovať mu tento dnešný deň, ktorý sme nazvali Nosická stovka. Peter Petra, z pol minúty! A čo ma vtedy prekvapilo, že prišla na štart aj pani Hudáčková, ktorá so svojím manželom Ondrejom Hudáčkom v 60 rokoch boli poslední profesionálni nosiči vo Vysokých Tatrách. Pani Hudáčková bola z Lendaku a s tým svojím manželom Ondrejom nosila ťažké náklady. 4, 3, 2, 1, 5! Bohužiaľ sa mi pokazil aj hard disk, na ktorom som mal veľa záberov aj rozhovorov s Viktorom, ale hovorím si našťastie, že sa to stalo, lebo o niekoľko rokov alebo o 15 rokov som sa pustil do tohto filmu Sloboda pod nákladom a podarilo sa mi urobiť už s kvalitnejšou technikou a lepšou technikou práve film o generácii starých nosičov. Na nosení se hodí možná z 300 lidí jeden. Nenosím kvôli tomu, že by som nosil váhy veľké. Ja si nosím sám kvôli sebe. Nikdy si nepovedal chatárovi, nie no však sa pozrite, aké je počasie, však to ja nie, nie, to by bolo po tvojej úroveň. Sme už zakletí k tomu pohybu a k tomu nosení, pretože ak prestaneme, tak si rozsypeme. Keď bude mať barle, keď sa popruhy opru, takže ten náklad v tom ťažisku, že stačí mi len barle, budem posúvať a za tú hodinu sa tu musím dostať. Máme všichni už pre 60 a to už není normálne, aby pre 60 človek ešte tam súd piva niekde vlačil, že... A ty si na to sedni a ťa na tom pones. Počkaj. Najväčšie roli se hrálo tá sloboda tých hor. Že som proste mohol potom žiť naplno a delať to, co som chtěl. To sa nedá nahradiť ničím. A budem to robiť, až kým mi telo povie, tak teraz už fakt kľud a skončila hra. Tej som si myslel, že ich zachytávam v posledných rokoch života, ale nebolo to tak. Tí ľudia sa po tom filme ako keby ešte viacej nakopli a ešte intenzívnejšie nosili. Leo Kapolka napsal, myslím, v jednej povice o nosičovi, ktorý myslím umrel v Popruzi, když zaštandoval. Což asi by k nám sa aj nejvíc tak hodilo, pretože radšej tak, jak niekde v nemocnici sa trápiť. Teraz, keď si človek vezme, že Lacko Chudík má 80 rokov, ešte sem tam vyniesie, Viktor nosí, Peťo Petras je stále na Rainerke, stále nosí.
Bohužiaľ akurát Lacko Kulanga pred niekoľkými mesiacmi opustil tento náš svet, toto tatranské teritorium, lebo sa mu stal úraz pri nosení. Je to malá komunita, takže každý, kto odíde, chýba, hej. Či je starý, či je mladý, a čím dlhšie proste bol v tej komunite a pôsobil na tých chatách a v tých dolinách, v tom priestore, v tom čase, tak nechal nejakú stopu, hej, a to sa nedá zmazať. Sami pod lyžou začínajú platne trhať, tak som rýchlo utekal do hrdla, rýchlo do hrdla, lebo toto neviem, aká je to lavina zná, ale je to veľmi. Většinou ty blbý vynášky bývají, když se nedokážeš odtrhnout od toho, co ti běhá třeba v hlavě. Že prostě furt o něčem přemýšlíš a to často, když je tak, tak děláš hodně chyb, že nedáváš pozor. Jsou takový horší vynášky. Proto musíš nosit víc, aby si dával pozor. Pre mňa bolo takou nosickou filozofiou, že všetko, čo si naložím na chrbát, musím doniesť do cieľa. A vlastne som to preniesol aj do vlastného života, lebo to je proste taká jednoduchá nosická hrdosť. A to, čo som chcel, aby aj zažili ďalší mladí ľudia, aby to nosické remeslo jednoducho nezaniklo. Ešte ja mám takého ti kamaráda, a on ti natočil taký film Tú slobodu pod nákladom. A to, jak to tí lidi videli, hlavne táto mladá generácia, tak je to normálne nakoplo. A niektorí sú ti aj takí, že prídu aj víckrát a trápi sa s tým. Sa veľmi teším tomu, že nosiči a to nosičstvo a všetko okolo toho bolo zapísané na zoznam nehmotného kultúrneho dedičstva Slovenskej republiky. To je ten prvý malý krok, ako to niekde posunúť ďalej. Pokúšame sa o ten zápis do UNESCO. To je taká neviditeľná medaila pre všetkých nosičov za tú drínu a za tú robotu. A si myslím, že ten film Sloboda pod nákladom tomu tak dopomohol. Čo ma najviac prekvapilo, jak tento film zarezonoval všade vo svete. On dostal 26 medzinárodných ocenení. Od Argentíny cez Francúzsko až po Južnú Koreu. Mnohí videli ten film a aj vďaka tomu prišli sem. Zdvihla sa taká vlna záujmu možno o tú komunitu, o to remeslo, o chaty, hej, možno aj o Tatry. Že takéto niečo tu ešte existuje v 21. storočí pri dnešnej technike, akú máme. Sú z toho absolútne šokovaní, že niečo také stredoveké sa tu vlastne deje, hej, pri dnešných možnostiach. Ako by sa dali iná zasobovať tie chaty, že ako je možné, že sa to udržalo, hej, že to zostalo také zakonzervované v čase. Má jenom 100 kg, no co? Jak zeslabnul.
Nosičstvo na horských chatách je len a len o dobrých vzťahoch chatára s nosičmi. A keď toto bude fungovať aj toto remeslo. Po štarte tam, kým človek sa rozdýcha, si uvedomí, že je pod vynáškou, si uvedomí, že je na šerpe, že musí jej najbližšiu hodinu a pol utekať. A potom už, potom, keď sa človek rozbehne, zadýcha, spotí, uleží sa to, tak už je fajn. No? To mi aj tí samotní bocovia horskí, čo majú prejdené tie kopce, za tých 6 rokov tu bola slušná vzorka z celého sveta v podstate. A tiež mi potvrdili, že tie kopce vo svete videli. Ale ako to robíme tu v Tatrách, to nosenie a zásobovanie chát, v takejto forme sa to nezachovalo už nikde, že s tým sa nestretli a z toho sú prekvapení. Ja som sa o tom, čo pre ňoho nosenie a nosičstvo znamená, dozvedela najmä z toho, čo po sebe zanechal a z tých poviedok rôznych alebo básničiek, úvah vznikla z knižvočka, čo zostalo. A mňa najviac oslovila básen, ktorá v podstate ani nemá názov, ale najmä ostatná sloha, ktorá končí každý sa svojím smerom poberá. A sa raz diaľke cesty spoja. Každý syn sa raz k mame vráti.